Rok 2022, doba ide stále dopredu, displeje sú že naozaj všade, veľké obrazovky, 8K-čkové, OLEDové, je to proste v autách, je to že všade. Tak prečo nie aj v klávesnici? Toto je videjko, na ktoré som sa odhodlával veľmi dlhú dobu, pretože predsa len ja nie som úplne že taký počítačový fanatik a nie som ani človek, ktorý by dokázal hovoriť, že toto je najlepšia myška, klávesnica a najlepšie sluchotka na trhu. Ja mám možno niečo odskúšané a niečo, čo mi proste vyhovuje. Avšak toto je originál Apple-ská klávesnica, ktorú som proste používal, ale bohužiaľ sa s ňou stalo toto. Úprimne ani neviem, ako je to možné. Dobre, super, dvaja sa dole, ešte jeden bečko. Plentuje. Idem. Dobre, tak možno trošku viem. 2022 displeje sú naozaj že všade. Dokonca jeden displej obsahuje táto klávesnica. A je to od značky Ficihip? Neviem ani úprimne, že ako sa to vyslovuje. Je to podľa mňa klávesnica, ktorá zaujme hneď od prvého momentu a je to práve tým displejom, pretože je to niečo, čo sa štandardne v klávesniciach nedáva. Tu sa hýbeme na cenovke, sa mi zdá, že okolo $360 a neviem, či sa dá v Európe zohnať, pretože je dovezená. Zo zadnej strany nič také extra nemôžete očakávať. Jediné, čo tu vlastne máte, sú nožičky, aby ste tú klávesnicu mohli mať keby trošku viac na seba náhnutú, niekomu sa tak robí lepšie. V balení vám dojde ešte táto meko opierka, ktorú, neviem, nejak som si nezvykol na to takéto niečo používať, príde vám k tomu ešte USB-C-čkový kábel a potom ešte taký špeciálny kábel, ktorý vám vysvetlím neskôr. Má celoplastové v podstate prevedenie, myslím, že keby to bol hliník, tak už by bola že mega ťažká, pretože nejakú váhu tam má, oproti tej mojej predošlej je to fakt, že je váhový rozdiel. Zo zadnej strany máte v podstate USB-Cčko a dve USBčka, cez ktoré viete ovládať celú túto klávesnicu. Nie je bezdrôtová, musí byť non-stop pripojená, aby ste teda logicky vedeli používať aj ten displej. Ten displej má rozlíšenie 1920x515. Je to trošku zvláštne rozlíšenie, ale tak v podstate také orezané Full HDčko by som to nazval. Je to taký veľmi úzky pás tej obrazovky, ktorá avšak je dotyková. Čo si myslím, že je veľmi zaujímavý doplnok, pretože viete naozaj na tej obrazovke sa proste hýbať, niečo otvoriť, zastaviť si video, pustiť čokoľvek. Z jednej strany ešte máte ten nastavenie brightness, či proste má to svietiť viac, menej, aby vám to úplne nepálilo oči, keď dajme tomu večer. A potom tu máte klasické menu, kde si viete v podstate nastavovať farebnosť tej obrazovky, či je viac do teplých, dostojných farieb a atď. Také basic v podstate menu. Čo sa týka samotnej klávesnice, tak toto je jej zvuk. No, ak by vedľa mňa niekto počas toho, ako sa snažím zaspať, písal na tieto klávesnici, tak vám hovorím, že to je nereálne. Avšak túto inžinieri zo značky Ficihip spravili super vec a to je, že vlastne máte tu vymeniteľné switche a vymeniteľné aj vlastne čudlíky, čiže v podstate si to viete nakombinovať ako chcete. Máte myslím, že tri možnosti sú tieto, ktoré by ste zobudili aj mŕtvého, potom sú nejaké stredné a potom sú úplne tiché. Za mňa je voľba tých tichých asi, že najlepšia. Mám rád ten mechanický proste zvuk, ale toto už je akože moc. Môžeme si myslím, že zapnúť. Posledná vec pri tom zapájaní, musíte mať Thunderboltový kábel a musíte mať možnosť výstupu cez Thunderbolt z vašeho počítača do tejto klávesnice. Ak ho nemáte, tak je to ešte možnosť, ktorú vám dávajú kábel v balení, ja ho tu nemám. Neviem, niekde som asi zapatrošil. Je to vlastne, že z HDMIčka budete mať výstup do tohto USB-Cčka a zároveň ďalších dvoch USBčiek. Funguje to presne na to, aby ten software, ktorý je v tejto klávesnici, vedel, že keď sa tu dotknete, aký signál má poslať do toho počítača. Ficihip. Nepríde mi to ako úplná proste, že nejaká odporná čína. Aspoň to tak teda na mňa vôbec nepôsobí. Môžete si samozrejme stiahnuť aj ich aplikáciu a viete si tu samozrejme nastavovať tie, napríklad to je function button a že čo spraví táto kombinácia. Ešte možno jedna vychytávka, táto obrazovka sa dá použiť aj k telefónu, k tabletu, k počítaču a k notebooku. Čiže je to v podstate úplne univerzálne. Funguje to aj na MacBooky, aj na Windows, takisto aj na iOS, aj Android. Dali sme si malý reseta, pretože z nejakej nepochopiteľnej príčiny som tam nevedel nastaviť ten pomer strán. Tu už to samozrejme ide. Dáme si, že YouTube. A ja si v podstate z tejto obrazovky sem dole a mám tu vlastne na tej obrazovke v podstate YouTube. Skúsime, ako funguje dotyková plocha. Áno, pustím video. Dajme tomu o novej kamere.
It's been a while since I've spoken about the Sony FX6. Práca na samotnej klávesnici bola veľmi plynulá a príjemná. Nemal som žiaden problém s dotykovou obrazovkou a vždy zaznamenala pohyb správne a stalo sa presne to, čo som chcel. Píše sa na nej veľmi fajn až na ten zvuk, ktorý sa vďaka Bohu dá vyriešiť výmenou switchov. Čiže samostatná klávesnica je plne funkčná a odo mňa má palec hore. Avšak počas používania som si všimol jednu vec, ako náhle ja mám myšku na tej vrchnej obrazovke a tu by som sa niečoho dotkol, tak nerobím nič, ale posúva sa mi myška na tejto obrazovke. Čo si myslím, že je trošku nedomyslené, pretože ak by som chcel práve tu mať, dajme tomu, vymyslím si, niekto by tu chcel mať hru a tu na druhej obrazovke by mal, dajme tomu, playlist. No on keby si ho chcel proste posunúť alebo čokoľvek s ním spraviť, tak keďže má kurzor na tej hlavnej obrazovke, tak s týmto neurobí nič. Čo si myslím, že môže byť ešte nejaký softwareový update. Tuto klávesnicu ja používam asi 2 týždne cca. Ja keď sa klasicky posadím, tak tú klávesnicu nemám rovno. Ja tú klávesnicu mám automaticky proste vytočenú. Tak som si to všimol veľa ľudí, že majú fakt trošku vytočenú tú klávesnicu. No a ako náhle ja to mám vytočené, tak už ten displej nemám rovno a už mi je, ja keby neviem, ten obraz už v podstate mi nesedí tak do tváre. Hlavne ďalšia podstatná vec, ja si viem v realite predstaviť, že dajme tomu streamer, ktorý chce mať jednu obrazovku, na ktorej hrá hru, na druhej má dajme tomu, že OBS-ko a niečo dajme tomu streamuje, alebo tak si viem predstaviť, že by to fungovalo, avšak znova nevie dotykovo používať tú obrazovku, ale vidí tam chat, vidí tam dajme tomu, ja neviem, nejaké príkazy, čo tam má, alebo také niečo. Vtedy si to viem predstaviť. Ja som si pôvodne myslel, že na tejto klávesnici, keďže vlastne je to úzke a dlhé, budem tam mať timeline a budem podľa toho strihať. Je za mňa úplný nezmysel pozerať sa tu na náhľad a potom sa pozerať takto dole na tú timeline. Pretože kebyže je to viac ohnuté akoby na mňa, tak by som na tom displeji videl viac. Toto je niečo, čo som si uvedomil, že táto klávesnica nie je úplne to, čo som od nej očakával. Takže možno také krátke moje zhodnotenie, je to viac cool, ako je to použiteľné. Do budúcna nevravím takýmto klávesnicám nie, avšak treba tam proste pár týchto vecí vychytať. Poznám jedného odborníka na klávesnice, ktorý ich postavil nie jednu. Dámy a páni, je to nikto iný ako Matej Slažanský. Už sa niekto predstavil tvojim celým menom? Ne, iba v nejakých podcastoch. Ty si človek, ktorý postaval nie jednu klávesicu, okay. Ako som chcel uviesť. OK. Čo hovoríš na takéto niečo? Spojenie displeja a klávesov. Je to bizarné veľmi. Videl som nejaké notebooky, ktoré majú spravené to, že vlastne ty máš nad klávesnicou ako keby extra displej. Mm-hmm. Z nejakého dôvodu mi to pri tom notebooku dáva zmysel. Že proste máš notebook, ja neviem, dole máš otvorené nejaké YouTube video, alebo čokoľvek iné, hore si klikáš. My sme mysleli, že to bude fungovať fajn, že ako timeline napríklad, že editujete video a máte na celom displeji proste náhľad a dole máte timeline. Ale nefunguje to tak úplne, lebo vy ako keby tým kurzorom musíte byť na tomto displejku a tá timeline tam vlastne ani nevyzerá dobre. Mechanická klávesnica sama o sebe sa hýbe na úrovni 200 eur. Ne, tak akože od dobrá mechanická klávesnica, to čo to je Razer, predpokladám, ne? Čo to? Toto? No. Akože značka? Hej. Značka by si chcel vedieť je FiziHP. To není Razer? Nie. Wow. OK, ja som si celý čas som si myslel, že to je Razer klávesnica. Nie, to je čínska značka. Lebo to tak úplne vyzerá, má to, že rovnaký dizajn. Tak dobre, tak toto je halus, to ma prekvapilo. Neviem, pre mňa je to, že overkill. Pre mňa je to, že chceli niečo vyskúšať, ale vlastne nedopadlo to úplne z toho praktického hľadiska tak, ako si predstavovali. Vieš, čo je fajn? Keby toto funguje ako samostatný touch display, bez toho, aby si tam musel mať kurzor, a si streamer a hráš hru a nemáš napríklad Stream Deck alebo nejaké iné zariadenie a že si tam klikneš a neviem, zapneš hudbu, prepneš scénu, pustíš soundboard nejaký, že ten display ti vlastne funguje ako samostatný software s nejakým interfejsom, ktorý vieš implementovať do svojej roboty. Lebo nemôžeš editovať fotku a zároveň rukou Dolaďovať, vieš, expozíciu, Diene. Proste není to tak. Ale vlastne keď scrollujem, tak scrollujem myš na Možno je to ešte nejaký softwarový update, čo sa zmení. Avšak veľmi ma potešilo, že to, čo som tu ja 20 minút rozprával, tak ty si zopakoval presne to isté. Hej. Že mindsetovo sme tú klávesnicu pochopili podľa mňa pre toho, že okay. Pre koho to by to malo byť určené. Ak by si to bral, že za 350 eur máš mechanickú klávesnicu, ktorú si vieš upraviť podľa seba a k tomu display, podľa teba stojí to za tie prachy, či ne? Ne. Počuli si to od niekoho iného ako iba odo mňa. Kombinácia tohto podľa mňa nie je doladená natoľko, aby to bola funkčná vec. Tak. Takže hodnotenie, toto nie je klávesnica budúcnosti. Martino, ďakujem ti veľce pekne, ďakujem vám, že ste sledovali toto video. Pevne verím, že sa vám takéto nejaké tech krátučké videá páčili a ak áno, tak koment, odber
A dám tam aj PayPal. Vidíme sa opäť na budúce. Čaute.